Na veky, amen. Dovolíte nám naše jasličky rozložiť a pár pesniček zaspievať? Dovolíme. I sem pastieri, sem do Betlejma, i darujte dary, aké mu treba. Či sýrka ovčieho, či mliečka sladkého, darujte jemu, Pánu našemu. Gloria! Šťastia Bože daj, kdeže som sa tu vzal, fujaru som stratil. Neviem, kto by mi ho našiel, dal by som mu zaplatil. I keby ste vedeli, akého som ja rodu, nech by ste ma pozvali k vášmu stolu. Ja som rodu veľkého, mena Valaského, mám 4 bratov a 6 sú to riadni páni. Sem sa, bratku Stachu, ja som vo veľkom strachu, je tu veľa národa. Šťastia Bože daj! A či sa ti bratku Fedorku uvarí nejaká škoda stala? A či si mi nevidel ovce na Betlehemských horách? Iba som videl, kde jednu, kde dve. A prečo si mi ich nenavrátil? A preto som ti ich nenavrátil, lebo som videl nad nimi veľkú jasnosť, ja sám som zutekal. Dole preskočil, Valachom kázal, aby brali kápce a báčkoriš zajtra nedôjdeme do hory. Ale bratku Stachu, zanechajme si svoj žiaľ a zaspievajme si pesničku, akú si spievali Ščuaj v zelenom haji. Ščuaj nedbali. Prišiel si k nám, Ty Kristus Ježiš, biedný v jasliach, si tu ležíš, zveri ťa obklopujú, ľudia ťa pozdravujú. Zveri ťa obklopujú, ľudia ťa pozdravujú. Bratku Stachu, a kdeže sa napodil Bača? Tamto ide za nami, gajdy sa mu potrhali, sem sa bratku Bača. Šťastia Bože daj, tu som Bača bez krobáča z Rimavskej Soboty, tejmero nenaučil som sa žiadnej roboty. Len pozabočky, pekerečko zbijajúci a Pána Boha milujúci. Teraz som bol v takom lacnom kraji, kde zrniečko predávali, za 100 zlatých hodu vína, 5 peňazí bočku piva. Šedel Bača i na lavici o pol druhej i mnohavíci. Stavaj hore, Bača náš, narodil še Ježíš náš. Stavaj hore, Bača náš, narodil še Ježíš náš. Bratku Bača, kdeže sa nám podiel Kuba? Tamto ide za nami, gajdy sa mu potrhali, sem sa bratku Kuba. Šťastie Bože daj! Tu som Kuba bez kozuba, ovce sa mi mali po horách potratiť, ale jeden z vás si mi ich nevedeli navrátiť. Hej Kubičku, nebuď ty žiadnym voliarom, ani ovčiarom, ale buď našim verným kamarátom. Budem! I dobre bolo Kubovi, pokiaľ bol mladý, preskakoval búčky, príčky, bukovo klady. Ale zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. Ale zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. Sávaj Pecka! Idem ty Švédska! Ja nemôžu! Ja ti pomôžu, sávaj Fedore! Ja si Tábore, sávaj Stachu! Ja bývam v veľkom strachu! Sávaj Bača! Ja bývam bez korbáča. Sávaj Kubo! Ja puším na ľubo! Sávaj všetci starí! Že vám krávo oplašovači švinia ocelivači, že vás tu telo zešlo. No a či aký blázen? Neblázen, A skazívaš také šutné na vleky, čuješ? Na vleky skazívaš To také nebola ovca. Verím, ty Stachu môže o syna. Verím! Nošíš ty Bačo Ducha Svatého. Noším. Dáš ty Kubičku do toho všetkého. Máme tu dám! Co ste valili ujku? Že skazívaš také šutné na vleky, že si bol na chirurgii v Prešove. Prebačte, že som vás ignoroval. Jasne. Znáte, jednu píču som strátil. Číka takého psa tam majú. Nie som či on ju kradnul, či... Aha, tá otáhral sa dosť. Ešte dobre, že do tej trenky mám, bo... Ja si skladil pís. Jo. To nešťastie teraz. A teraz ešte... Žiadnu čirmunku chceš koziť, tak je dobrá robota. Takú stoličku som kravy chodil do jezdy. Ani by ste neznali. Ale išiel som tých krávok mojich. Ale potom, keď vyšiel také dobré smesky, tak by ste si čudovali. Samozrejme išlo. Ani netrebalo, len som vedno podložil a už samo išlo. Ja to pevno bolo toto pre psa. Co? Pre psa bola smeska, to za to Hej, pre psa. To je jaká granulovaná. Pre toho čigového možno psa. A čo to je jojčíš? Ale to pes, isto. A nebol čiga. Nie, nebo, s čikom som pil v kačme odpadnú, možno. Co to bolo za monštrum? Pes Bastervilský. Si nekúkal zo spodku? Ja zo spodku, to možno
Do spodku albo do zadku? No to już no. No tak, vy nekúkali zo spodku. My uciekali pred tebou. Oj, oni ucekali, a ja mu čo? Nie. Išiel som preskočiť spôcik, troška nohy prešli a tu tak džulo mám troška také bez neviem, ktorý strane presne už. Mám, ne? Máš. No a som sa taký myško. Keď ty tu, chvála Bohu. No však chvála Bohu, to ja ešte nedám jednému psovi. Taký kolik nemám skrojený, no nie? Čizmu nie mali, ja poviem titul. No, Čizmu sebe daj, ako došikuješ. ja rád medzi vami. No ale kto ti to ten kožuk zašije? Joj, vyše bojíce o kožu, čo ja už im staré doma mám, na co ich chovám. A s čím karmiš? No smesku tyž? Nie zo smesku. A s čím? Už s chlebom, nie? Minulý tak som išiel do Poliaka na chleba. Vy nechci varať, že od Milana ho kupuješ. Nie, Milan mal vlastne, ale už kus tak, znáte, podnikateľ som hento tamto, no tak, to praje mi ženom mojim, nie? No, a minulé tak som išiel do Poliaka na chleba, ne? No tak a to kedy bolo pre pána Jana? Do Poliaka. Co? Však u Poliaka už obchodník keľo roky. Však oni mne ešte otvírajú, ja som VIP. Si neodzivajme. Tak to je dobré, No, Dobre. no a znáte, prídem tam, podajte mi toho chleba. No ale prišiel som domu a opít jak bomba, stará, to jak si dokázal, že som si dal len 2 eurá, však na občiansky preukaz, nie? Teraz płatky 2 roky musím splácať, ja už nie znam co robiť. Pijazdo sa, by som tu uľal. Už tu starej chodím, Fajná fľaška tak samozrejme. oni, nie, poď moja, to tamto, kúsi zorejím s tým kabatom mojim. No a, co? Čiže zalieškuješ, jaké má ucha, jak zaslupuje. Dobre mám ucha, no ten mi čistil. Treba. To tak mi mali, tu siedí na schujdy a kliente. Priniesol debatové tyčinky a mi štúra do ucha, ktorého vychodzi. Čisté mám ucha. Zato ti ga zgledamo. Više kad ja ovo ti uha čisto. To zdaj boli, nie? Ne boli? Ta ja ga z jedne uha až do druhého prešlo. Tu mi zoby vyberal ešte od psa. Ucha čistil, ja už sa není bol z toho. Čo ste s tým starým robili, keď až zdraví? No však hej. A to je nebali doma. bez starého piščici vzal. A to ten pes sa snažil dostať z kuva, tu tak išiel na oblak, začal tu s pazdurami, nie? Nebolo čo? Hej. Ja ho tak chytil, som ho tam ručil do toho jarenčka, tak už ho spláchal. Som varil, že vyskočí vonka, že mu ne. To dalej nevarí, no. Že mu zrobil terence, ja už mu dal, som nevidíte, tu tak džuravý kulík mal na. No však... Zakúčil som, vytáhnul pošol. Hej. Zuby som ja sa zobral, bo na som protézu noším. Teraz jak je mu umývať, joj, to... Ale ktorú, spodňu máš či verkňu? Co? Obidva, nie? Jak zakúčil? Isto. No še isto. Také starejšie nemajú. Také starejšie nemajú obidva. Len jednu majú. Jazyk vodka, zlo. No vyber sa že ktorú, spodňu či verkňu? Obidva. Obidva. A na co lepíš? Na co lepím? Hej. Na chemopre, na co? No tam varili, že Patex najlepší, no ale tak. Ej, Patex! No ja skúšal Patex, prilepím zub, zakúšim do jablka, už som nemal dzejšie znota. Jeden to prilepil, a ešte som strácil. A s chemopredom, jak som zalepil. Praveli, 24 hodín počkajte, a potom bude trímať. Ale čakaj, jak to hovorí teraz, že teraz toto najlepšie lepidlo. Klamín platinum, nie? Nie, to som Marina tiež. Ja skúšal. Hej? Vy ste si čudovali. A? Také červené zuby mi ostali. Hej? A som prišiel za starú. No, ktorá cez pera mi po zuboch počkala. No, som bol hotový. Toto, nezlobíte nič, dneska už taká doba. Treba vám dať, chemopre najlepší. To overené mám. Hej, to Lepím jeden zub a všetky trímajú. Hej. Joj. Choď by ani nechceli, to aj tak trímajú, nie? Čakajte, bo tu je ešte jeden ujkota. Vám še venujem, on kúka na to tu džuru na kerbece. Jaký ujko? Gazdovi še nepovenuješ nič. Gazda domu. No šikáže. Všetko sledujem. Ale dobre to tak. Za chvíľu budeš vyplacený. Všetko še píše. Bakúľu mám rovno. Dobre, Daj boli. sa ba. Nič mi nepláca, keď me púšťa tak, že by to ten pes mi nezožrel. Na niektorý myšli, čo ten Čigu, Vilčak, či... Čičiga. A nie, vy... Čičiga. No to ešte ja znam Čičiga, či Cilka, no to... Susiedu mi nechajte na pokoju, on to dobrá osoba. Ja nevarím, že polána, no ale Tarat zná. Zná. No, Do nich nepuštili. Co? Do nich sa nepuštili. to čo vám vravím, že v kartme tam...
Leží, Miro. Má hosti, to si im venuje. No, nie, že už pošli doma osíňali. Imaš je načo, zem ju skončil. Oj, to co kašlím? Som nedali zakúriť, ťa boha. Však preklázal, bo nemáš žiadnu čižmu. Nie, to nie je za to. Však vonka zima nie je to, co? Ale mám na lieky, to si to pleši. Na se to leje. Do tej podložky pod nima. A jak si pasujú? Od Ježiška som dostal. Musel som sa pochváliť, za to som zobutil tú gumáku. Som vás dostal, čo ste uverili? Ja si tak vymýšľam to. Aká je vysoká, keď na ňu popatrí, máš nebúľa oka. Keď zúri polecím, kozelka prevracím, starý zarušam Kubu. Mi pališko psíku otarali. Otarali, treba trunu pomerať za nad Kubenku zaplakať. Telo, dúška. Kero! Telo, šinka. Kero! Ty si skorej stani zdech. Hore, hore, pastuškovia, hore stavajte, a do mesta Betlehema sa ponáľajte, veď veľmi divná a neslychaná, Pána syna porodila, tvoja slyšiek položila, Betlehem. Keď sme si teraz rozhodovali, poďme sa pokojniť na bohu vyvoredenému Ježišovi, nechceme operovať. Ježišku, ja si operujem dva jablúčka, že by si mal červené nečka. Ježišku, ja si operujem rukavičky na tvoje ručičky. Ježišku, ja si operujem štrofničky na tvoje nožičky. Na to, čo mi nekúpiš. Ježišku, a co, ustíraš, že si mamička nakrmila? Začívam do dolu, ne? Stali na operu. Co? Nejdem. Stali na operu. Co tam? Panenka. Co? Malinka, na veru nie. Hej, Baveru, hej, píše tam porádne. Ježišku, ja si oferím to ten cúšek, co som Šivakovým kozom ukradnul. Pána Mária porodila, synáčka Božieho, Betleheme a na slave. Poďme, že už poďme, bo už čas prichodí, láska, zornička za horu zachodí. Drobná rosa padá, na lístok dubový zbor, ostaňte a sa majte. No co? Jakže nič? Včera juchy, potom jo. Trošky si červené. Vieš, to je to ten jazyček si červený. No co? Ešte ostrihaj konečne. Ešte chcem baviť kaderničku začať. Treba. Domáš, a ty je ona geluj. Staram się o него, jak o мой, jak keby môj bol, no ale... Nie znam, či nie je môj, no ale to... Toto. Jo. Čuj, ale teraz to vyšíva kolo kozy, jak si ten lancušek vznikláš. Už sú nima drevovca od lesa, co się bojíte? Oni slúžia všelijak, hej? U Šiváka na mlíko a u mňa drevovca. Čaj daj pani Kadúškovi na limu. Jo, dám sebe dolu, spôsob. Ponúknejšie.